Taká. Vítajte. Konečne obnovená strašná uvedosová série Mario a Luigi. Superstar Saga. Konečne to bude jedna z najpopulárnejších sérií na môjom kanále. Možno aj najpopulárnejšia séria obnovená. Ja sa potom všetko dalo preč. Takže musíme do začiatku, ale to nikomu už neprikáže vôbec. A sranda to je veľká, mne sa potom vymazalo všetko, vymazali si potom všetko videa, čo som z toho mal. Mal sa tak kvadrilo, ale idem na to. Ne. Zafajal som sa jednak skúšal, neskúšal, no. Nová hra. Poznáme to. Godly Ambassador, dobre. To je ten zlej a tam ten zlej. Dneska som to už potom, ale to už to musel robiť ako bossak, na to som nebol pripravený. A poďme. A samozrejme obnovili ďalšiu stavu sériu. Vlastne nie sa stále to Mario and Luigi. Partners in Time. Mario and Luigi Partners in Time. To obnovili. To je trošku na najstaršie, čo môžem tu. Jeme si to teda ešte. Did you see Kingdom Come? Mario! To je kúpeľný. Princess Peach, okej. Okay. Jak je Luigi zvládzaný? Viem všetko z nezbať, tak keď vidí, to som... Zakva. Majo! Yes, viem to, ohrám. Vypadni! Ja viem, vypadni. Musíš ho spojiť? Easy. Čo sa chceš to ude? Jem to. No, už pasím už pojď. Pome, dáme to. Bavzne, nie sú peťažky. Ug. Ide. Bavzne. Vajca, Kristo, no ten from fighting, ja to... Čo je len super? Ty, nikým, čo spravil vysať.
Los. Ai, ai. A rozumiem. To jest coś takie troszkę. Taka nie po angielsku, ale tak mi to może to konie czytać. Ja kapciągnąć i widło i za bla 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 bla. Kupa kojsa. Zobaj kupa kojsa. Jasne. Ajajaj. No ja viem, ak sa volá aventúra, viem, ak skáčem. Toto je jednoduchá hra. Zažu, ja sa tam nedostanem aj tým. Tak musí je to stať. Aj ide. To som pa tým neochodom nemal. Všetká security potrebujú nájsť. Jak mu tam dať? Tam... Pozrite, ten sa asi nevráti, to už je jedno. Ty si o tým už nešli mať, a čo? No aj zase tamto. Dobro, už to niečo také. No, spíli safe. Samozrejme, až to vysnúť ináčším spôsobom. A to teda budeme dievať. Mario. A ľapom. Ja prišiel si spáve čas. Ja musel páni na sotke, kde ja tam dali kofu. Jo. Taký mi tri long žurál. Jo, hold many item and outfit. Please take it. Got your case. Spot select. To je jedno z tých. Jo, ja si čerpí kód a ďalšie praboj. You got the coins? Kde si postavu, že je kým to by mikrovol as well? Thank you.
Nothing going on. Well, there. Entonces me salió. Mr. Green. Esa puta. Skies have a mushroom kingdom. Hey you, that is the sheep there, my own, what is your name? Good guy. Luigi, Mr. Luigi. Mr. Green. Press select, that's what I do. Dobre, tady prostě jsou už jako dva sérii, ty okus. Já se spadně mám to celé do 15 minut, tak už to jenom video z... Já jste neviděli, jo, má 18 minut. Zabudnem se sfotografovat, je to jenom štěpě těžké. Tak to zvládnem. Já to Mario. A my pomenaj. Co je to YouTube? Já to musím dělat. Jo, jo, to je to. Jo. Jetzt sind Gäste. Warte, da war nicht voll auf. Postav se tam. No, my jste byli jiné. My jste byli ústa, my jste byli tak je to dár.
bomby naspäť. A tu máme, dobre. Dal som mašinku. Musím mať dva tie mašinky, ale oni sa vás budú hodiť.